Kontrolovať si spotrebu plynu a nahlasovať odpočet online je nemožné. Mať svoju spotrebu plynu pod kontrolou je naopak úplne jednoduché. Cez bezplatnú mobilnú aplikáciu Odpočet plynu si po zaregistrovaní vašich odberných miest môžete prezerať celú históriu spotreby vo vašich nehnuteľnostiach. Pravidelným skenovaním meradla môžete mať prehľad o svojich spotrebách za obdobia podľa vašich preferencií. Vo svojom mobilnom zariadení tak máte prehľad o svojich spotrebách kedykoľvek a kdekoľvek. Pokiaľ na plyne iba varíte, mobilná aplikácia vás automaticky vyzve na zadanie samoodpočtu vo vašom odpočtovom cykle. Svoje hodnoty z číselníka meradla potom jednoducho naskanujete v aplikácii, ktorá ich odošle distribučnej spoločnosti za vás. Pre kategóriu domácnosti D1 teda už prítomnosť odpočtára nebude potrebná. Faktom je, že svoju spotrebu môžu mať pod kontrolou všetci odberateľ zemného plynu vďaka mobilnej aplikácii. Pre tých, ktorí na plyne iba varia, je to navyše bonus v podobe najpohodlnejšieho samoodpočtu.